Máme tu nové video a máme tu hru iMonkey. Je to hra, kde ste opica zavretá v klietke a robíte zlobu a robíte úlohy pre slona. Toto je ten slon. Pre ňo robíte tie úlohy a tuto za každú úlohu získate niečo, ale to sa musíte pozrieť cez reklamu a vtedy to získate. Keď som si pozrela, dostal som AK-47 a malú pištol. Teraz nám dal úlohu, že máme nasprejovať krém na týchto návštevníkov. Len tak tu sú. No, poď sem. Oni vám robia zle. A toto je malá opica. Vy jej dávate jedlo a ju krmíte. Takže ona nastaví ruku a dáte jej a buď sa vám to nepáči, buď sa jej to nepáči, alebo áno. Najlepšie je, keď jej dáte niečo, čo sa jej nepáči. No dáme jej mŕtvého potkana. Jej sa to páči, tak to je divné, tak jej dám šľahačku. Tu máš šľahačku. No a takto sa tvári, keď je nahnevaná. No nič. Tu je ten návštevník. On mi dáva foťák. Takto krádnete. Napríklad foťák. Odfotíte. Máte fotku. Zoberete mu túto plechovku a viete ju hodiť po ňom. Ale teraz mu to nechcem hodiť, lebo musím mu dať tú šľahačku na tvár. A už dávam. No zatiaľ to nejak nejde. No, tak mám na to rázne riešenie. A keď teraz to nefunguje, tak... funguje, OK. No, takže vás, pani, dávam naspäť. Tak. Je to taká vtipná hra. No, tu dostávame odmeny. Tento kľúč získaneme. Tuto naľavo si otvoríme toto. Za každých 10 levelov, no okrem tohto, sa nám spavne kľúč a s tým si otvoríme. No, tak za jednu reklamu si potom dáme jetpack a budeme tu lietať. A najlepšie, čo sa tu dá robiť, zoberieme si AKčko. Keď tu je policajt, no a teraz dojde taký ozbrojený policajt. Tento. On sa nedá zabiť, on má malú pištoľ a po vás strieľa. A vždycky, keď nejde po vás, ide po tej malej opici v klietke. On takto do nej kope aj s tým policajtom. No, tu máš. Takto vylezeme po strome, môžeme strieľať. A keď dokopal, tak odíde cez mreže. A tu sú ďalší policajti, tak. Tuto, keď stlačíte, vám to dá nejaké jedlo. Potom zoberiete napríklad hrušku a keď ide nejaký návštevník, tak mu to dáte do úst. A sú tu aj rôzne veci ako cigáry, cigarety, zapalovače. Napríklad, pozrite, takto máte zapalovač, zapnete a vypnete. Vždycky, keď dávajú sem nohu alebo hlavu, tak chcú ísť dovnútra. Slon chce teraz zapalovať, tak mu ho dám. Vidíte, tu je cigára. Môžete to dať ľuďom do úst.
No, tu máš slon. Vraciame sa do akcie. Ideme sa porozprávať so slonom. Získali sme túto masku, ale nepotrebujeme ju. Máme doniesť rybu. Aha nie, máme ju zbiť, máme tých návštevníkov zbiť s rybou. To kedy sa tu dostal ten policajt? No a zbil som ho. A teraz ide ozbrojený. Takže radšej sa zachránime a vylezeme na strom. No, už to máme. Rýchlo ideme k slonovi. A vždycky, keď vás zastrelí ten slon, tak vám zmiznú všetky predmety, čo tu máte. Tie predmety vám padajú počas toho, ako hráte. Takže keď napríklad chcete zapaľovať, tak on vám padne možno, že za 2 minúty alebo za niečo. Máme dať týchto chrobákov malej opici. Tu máš. Ešte nájdeme 2. Tu je 1. Toto je váš záchod a tu môžete zobrať opičie exkrementy a potom ich môžete niekomu dať a oni sa z toho zvracajú. A ďalší chrobák, zoberieme ďalšieho. Ho musíme nájsť. Tu býva najviac chrobákov. No, takže ty tu neprelezeš. Tu je ďalší. Toto je posledný chrobák. Ideme zase za slonom. No, dostali sme tú železnú vec, ale nechceme. Máme dať masku nejakému návštevníkovi. No, takže asi toto. A tak to nemôžeme spraviť, takže musíme si pozrieť reklamu, ale to nespravíme. Ideme trošku na zábavu a srandu. No, tak tu by som ukončil toto video. Nezabudnite lajkovať, odberať a vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.